z penalty. A po výsledku 0-0 i po prodloužení 3-2 vítězí ve finále Československého poháru DAC Polnohospodár Dunajská Streda a poprvé v historii získává Československý pohár. Nebolo to tak dávno, samozrejme, beriem to tak, že nebolo to tak dávno, ale keď si pomyslím, keď som prvý raz prišiel do Dunajskej Stredy, keď som dostal tú ponuchu zo strany pána Vajsa, ktorý aj so svojím vedením vtedajším ma našli v Bratislave, kde som bol vtedy v tých časoch ešte trénerom Slovana, tak nedokázal som sa rýchle zorientovať, kde je ten štadión, lebo som tu ešte nikdy nebol. Pochopiteľne pýtal som sa a nakoniec som sa prepracoval a dostal som sa na štadión. A zaujímavosťou je iba to, prečo spomínam, lebo prišiel som z 50-tisícového Slovana zo štadióna, prišiel som sem a našiel som tú drevenú tribúnu a ihrisko také vidiecké, tak by som povedal. Že tá prvá myšlienka bola taká, že kde som vlastne asi prišiel odrazu, že budem to mať tu veľmi náročné. Ale v zápätí funkcionári akože ukludnili, povedali, že mešter, vydržte tu na Bírjačaky, ich bin den Marschles. To znamená, že to bude všetko iné, len potrebujeme postúpiť. Tak nakoniec, ako také prvé dojmy, človek ako prehltne a pustí sa do roboty. Samozrejme, jedna kariéra futbalového trénera vždy poznačí možná úspešnosť, respektíve neúspešnosť v jeho práci. Takže nezostalo mi nič iné, keďže to som vedel, že 2 roky za sebou nepostúpilo, že ten tretí pokus, ktorý ma poverilo vedenie, tiež nebude jednoduché, lebo všetci poznáme teda, že v tejto oblasti, v tejto lokalite dosiahnuť úspech, nie že by sme na to nemali, ale je to náročné, pretože x iných faktorov na to vplýva, ako aj vplývalo aj predtým, než sa nepostúpilo. Ale mal som pocit, že sa tu odvádza skutočne vynikujúca práca a Žitný ostrov sa chce zviditeľniť. A keďže som mal taký pocit, že som sem prišiel, už potom, že som trénoval v Žiline, trénoval som v Slovane, zase do prostredia, kde som sa cítil ako doma, tak to bol pre mňa takým silným impulzom. Aj napriek tomu, že som bol možno jediný v tejto chvíli, akože z vedenia, ktoré poznalo Československú ligu. Ostatní všetci teda poznali Slovenskú národnú ligu. Ale hráči niektorí už boli takí, čo už niekde v ligách sa objavili, ale veľká väčšina ešte nepoznal tento pocit. Takže sa pustili do roboty. A tých 5 rokov postupne každým rokom prinieslo také svoje ovocie. Hlavným stimulom samozrejme bol postup. Historický postup, zviditeľnenie Dunajskej Stredy, zviditeľnenie tejto oblasti, lokality Žitného ostrova. A postupne, či už v samotnej lige, kde sme v Československej futbalovej lige sme dotiahli na to bronzové miesto, na 3. miesto. Víťazstvom v Československom pohári získali sme právo štartovať v Európe. To znamená, že sme sa historicky zapísali do dejín európskych futbalových dejín. Dunajskú Stredu začali viac poznať nie iba v Košiciach, v Spišskej Novej Vsi, možno v Rožneve alebo
alebo kde si to na západe v Nitre, ale aj dokonca aj v Mníchove, ktoré bolo asi takým nejakým maximálnym vyvrcholením v danej dobe, v priebehu tých 5 rokov, toho úsilia, tej podpory, tej tvorby, ktoré toto okolie naše vytvorilo. Pretože samozrejme mal som okolo seba funkcionárov, mal som okolo seba môj realizačný tím, ale mal som za seba predovšetkým oddaných fanúšikov, ktorých som predtým ani neregistroval do takej miery, čo asi to znamená taká oddanosť a taká láska k futbalu, ako som to zažil tu v Dunajskej Strede. Takže spomína sa mi veľmi príjemne, najmä na tie príjemné chvíle. A tých príjemných chvíľ bolo určite dosť. A po uplynutí času, lebo teraz už samozrejme, keď človek 35 rokov v profesionálnom futbale pracoval. A pracoval som na Slovensku v 7 prvoligových celkoch nakoniec. Z tých 7 som v 5 hral v európskych súťažiach. Tak vždy sa ma pýtajú teda, že kde si sa cítil najlepšie. Lebo keď prídem na zápasy, čo ľudia v Dunajskej Strede, Trnave, v Žiline, Košiciach, Nitre alebo podobne, tak že komu fandím. A neustále som pred ťažkou dilemou, pretože tam všade, kde som bol, zanechal som všade určitú stopu. Niekde silnejšiu, niekde slabšiu, ale všade sa usilovali o dobrý výsledok a ja som sa k tomu tak trošku vždy pridával. Takže na tú otázku, komu fandím, už som si musel povedať, že fandím tomu, kto vyhrá v tomto zápase. Začal by som tým teda, že predovšetkým bolo vytvorenie podmienok, aby bolo mužstvo, ktoré sa poskladá, konkurencia schopné ostatným celkom Československej lige. Pokiaľ to bolo mužstvo v Národnej lige slovenskej a nepostúpilo, ale hralo veľmi dobrý futbal na tej úrovni Slovenskej ligy, Slovenskej národnej ligy, neskôršie sme zistili, že to na federálnu ligu nestačí. Chlapci si príliš zvykli na to teda, že boli najlepší, boli dobrí, ale keď sme sa objavili na Bohemianse, prvé kolo vonku u súpera a dostali sme ako si príručku, vtedy aj vedenie, aj fanúšik, samotní hráči, káder a rozhodne aj my, realizačný tým, sme sa trošku prebudili, že tu stále čaká nás veľa práce, že treba pridať. Takže to bolo ako takým prvým momentom, že spolupráci, teda naše vedenie našlo spoluprácu s vrcholovými orgánmi stranickými, ktoré tedy velili, ktorí dodávali akúsi podporu a povolenie možno tým hráčom vytvoriť lepšie podmienky a tým získať aj hráčov sem, aby prihlásili sa do Dunajskej Stredy. Toto bolo jedna oblasť, kde som to považoval určite za kľúčový. Takže druhý bod, samozrejme, spôsob hry, pretože som vedel, že teda divákov uspokojím len ofenzívnou útočnou hrou. Hovorí sa tomu okolahodiacov, tak už tak trošku prifarbujem. Ale predovšetkým mužstvo, ktoré chce dokázať, že aj proti tým najlepším je schopný obstáť. Bolo treba isté na to troška času, ale zase na druhej strane som cenil to, že to vedenie malo určitú dôveru voči mojej osobe, voči môjmu realizačnému tímu, lebo aj ten tím bol zložený tak, že každý samozrejme na svojom úseku vedel, ako mal konať, robiť už na tej vyššej úrovni. No a potom ten tretí a najdôležitejší je divák. Pretože ak sa nám podarilo niečo z toho splniť, čo som naznačil, funkcionári vytvoriť podmienky,
možno teda ten trénerský tím, aby spôsobom hry sa priblížil divákovi. Ten divák, teda ten fanúšik, ten Surkov, ktorý neskutočne dokázalo vyvyšovať, hnať, spolucítiť, tešiť sa, tlieskať a plakať rovnako, nás istým spôsobom kročík po kročiku hnalo trošinku dopredu. A týmto spôsobom každým rokom sme sa zlepšovali, až keď sme sa dostali do tej podoby. Takže to, že som považoval za 3 dôležité body, ktoré akože rozhodovali, pretože nakloniť si diváka, to nie je jednoduché. To som videl v ostatných kluboch, že kedy prichádza divák, ako dokáže futbal spôsobom hry prilákať alebo odradiť. Tak vnímam, že už toto obdobie, to mužstvo rok čo rok sa tvorí, rok čo rok hľadá svoje cesty k najlepším výsledkom. A tie najlepšie výsledky už potom na úrovni slovenskej ligy, pretože teda sme sa rozdelili medzi časom, že z tej federálnej časti už zostalo Slovensko, že DAC našlo svoje miesto na popredných miestach. Všetko trvá istým spôsobom a istý čas. Možno už dávno by boli DAC zaslúžil získať možno aj niečo viac, ako sme získali my. Pretože si to zo srdca prajem, aby tomu tak bolo. Ale okolnosti, ktoré sa vytvorí, veľmi ťažko prekonať. Tie okolnosti, ktoré nútia jednak ľudí, ktorí okolo futbalu chodia, zabezpečujú, vytvoriť si také podmienky, aby boli lepšie ako u súperov. A bez toho to je ťažko dosiahnuť niečo, pokiaľ to nebudeme, aj keď budeme hovoriť o tom, že máme skoro také isté ako na Slovene, ale všetci vieme teda, že na to Slovene do frasa majú určite zo pár miliónikov viac v rozpočte. Takže každý uvažuje, špekuluje, ale nezávisle od toho som najmä v tom ročníku predposlednom, keď sa rozhodovalo prakticky v poslednom kole, som veľmi silne držal palce, aby už tam bola možná šanca získať titul. To nie len akože druhé, tretie miesto. Proste to sú krásne, efektívne výsledky tej práce. Počas tých 10 rokov, odkedy je tu pán Világi majiteľom klubu. Vyrastlo to krásny štadión, vyrastli tu akadémia, vyrastli tu podmienky, ktoré sú už na európskej úrovni. Ale vytvoriť si mužstvo na európskej úrovni, to je už niečo náročnejšie. Každý má právo na prácu, celý svet má otvorené dvere do každej krajiny a každý sa snaží, usiluje čo najefektívnejšie využiť tie možnosti, ktoré má. Znamená to, že lacnejšie peniaze získať hráča a keď sa hráč vypestuje, tak okamžite posunúť ďalej. Pretože tie podmienky sú také, to není vec samotného klubu. Ako ho udržať? Udržať je možné, ale musí mať veľký mešec. Aby teda každý si to rozmyslí, že či je ochotný až toľko investovať do toho hráča. Teraz mám na mysli aj takého Krstoviča. Bolo možné ho udržať tu doma, keď príde ten agent a tí agenti nezvládnu futbalom. Toho si musíme byť vedomí, pretože agent zastupuje potreby hráča a on si zarobí iba vtedy viac, ako náhle toho hráča niekam posunie. To znamená, že všetci hráči prichádzajúci a v zápätí podajúc dobrý výkon sa usilujú sa dostať na západ, lebo tie podmienky tam rozhodne sú lepšie. Ako aj v minulosti sme sa chceli vyrovnať tomu súperovi. Na západe, aj boli sme v socialistickom zriadení vtedy. A dnes nechceme, dnes chceme rovnako. To znamená, že nikdy sa netreba vzdať, ale usilovať sa o to, pokiaľ je možné
to mužstvo stmeliť, podržať, aby ten istý čas, tá zohratosť mužstva je niekedy dominantná. Nemusia byť aj tak kvalitní tí hráči niekedy. Ale keď zohratosť a istá vnútorná klíma dokáže prekozať moc veľa prekážok. A to si prajem a želám, aby tu toto aj v Dunajskej, aj v DAC sa nastalo to napredovanie. Lebo hovorím o najvyšších cieľoch. Ja nehovorím o tom, že aby sme skončili tretí alebo štvrtý. Pretože tu si toto úsilie, to, čo sa tu vynaloží, čo sa tu pripravilo, zaslúži si to. To vieme všetci na Slovensku. To nehovorím len ja ako bývalý tréner. Takže verím tomu, aj keď to nikdy nie je jednoduché a ľahké, lebo žijeme, alebo žije sa tu, v takej lokalite, kde nie je jednoduché mať každý deň pravdu. Že o tú pravdu musí človek vždy bojovať.